hľadáte ubytovanie apartmanového typu, tak tento rezort je ideálnym miestom pre vás. Po pravej strane sa nachádza trojhviezdičková časť s hotelovou garážou, ktorá je pre ubytovaných klientov zadarmo. My ideme parkovať ku štvorhviezdičkovej časti, ktorá má taktiež svoju vlastnú podzemnú garáž a vonkajšie parkovisko. Dobrý deň, pozdravujeme vás z Vysokých Tatier od Hrebenka Resort. Ja som Peter. Moje meno je Paula, sme z Domalenky. Za nami je štvorhviezdičková časť Hrebenka Resort. A tu, tady to je, medzi nimi je chodník. Po týchto schodoch sa dostanete do trojhviezdičkovej časti, ktorá je bez recepcie. Iba štvorhviezdičková časť má recepciu. Tento rezort bol postavený v roku 2019 a trojhviezdičková časť 3 roky pred ním, čiže v roku 2016. Hotelová recepcia sa nachádza iba v tejto štvorhviezdičkovej časti. Za ňou je lobby bar s vonkajšou terasou, kde si môžete pohodlne oddychnúť a vychutnať kávu alebo drink. Každá izba je iná a ideme vám ukázať iba niektoré. Toto je apartmán štvorhviezdičkovej časti. Všetky apartmány sú vybavené komplet zariadenou kuchyňou a niektoré z nich majú mikrovlnku a chladničku. Všetky majú varnú dosku a rýchlovarnú konvicu. Kuchyňa je spojená s obývačkou a spálňa alebo spálne sú oddelené. Samozrejmosťou je Wi-Fi, široký výber TV programov a veľká priestranná kúpeľňa. Všetky izby majú balkón alebo terasu. Toto je štúdio štvorhviezdičkovej časti. Štúdia majú spoločnú priestrannú obývaciu a spálňovú časť. Kuchyňa je taktiež komplet vybavená. Po väčšine sa nachádza mikrovlnka a chladnička. Varná doska a rýchlovarná konvica sú všade. Do tejto budovy majú zvieratka žiaľ zakázané. Vo wellness centre, ktorý sa nachádza iba vo štvorhviezdičkovej časti, sa nachádza pri vstupe prezliekať sa miestnosť a skrinky. Ďalej sú to tri sauny, fínska, infra a parná sauna. Ako aj výhrieva váňa pre 4 osoby s oddychovou miestnosťou. Masáže sa poskytujú iba na objednávku. O poschodí vyššie sa nachádza vonkajšie celoročne vyhrievaný bazén. V tejto budove sa nachádza reštaurácia Slovenska a podávajú sa tu raňajky a večere pri ubytovaných klientov štvorhviezdičkovej časti. Taktiež slúži aj pre ľudí, ktorí tu nie sú ubytovaní. Nachádza sa tu detský kútik, má letnú terasu a salónik. Pre milovníkov cvičenia sa tu nachádza aj profesionálne vybavené fitness centrum. V trojhviezdičkovej časti, ktorá bola postavená v roku 2016, sa nachádza hneď pri vstupe čokoládovňa, ktorá je otvorená cez víkendy a sezónu, detský kútik, cez letnú sezónu sa v ňom robia detské animácie a hudobné programy. Toto je apartmán v trojhviezdičkovej časti. Apartmán je zariadený podobne ako v štvorhviezdičkovej časti, taktiež má oddelené spálne od kuchyne s obývačkou, ale do tejto budovy majú povolené aj domáce zvieratka. Všetky izby majú balkón alebo terasu. Samozrejmosťou rezortu je aj výbava pre najmenších, či už je to detská postielka alebo ďalší detský sortiment.
Toto je štúdio v trojhviezdičkovej časti. Štúdio je jedna veľká izba, kde sa nachádza tiež komplet zariadená kuchynská linka, manželská posteľ a gauč, ktorý slúži aj ako prístelka, buď pre jednu alebo dve osoby. Jedno lôžkové izby rezort mne ponúka. Reštaurácia Sou sa nachádza v tejto budove a podávajú sa tu raňajky a večere pre klientov, ktorí sú ubytovaní v trojhviezdičkovej časti. Taktiež tu môžu prísť aj neubytovaní hostia. Nachádza sa tu detský kútik. To je exteriérové detské ihrisko a nachádza sa zo zadu štvorhviezdičkovej časti. Hrebienok Resort je polifunkčný objekt, čiže za nami sa nachádzajú obchody, reštaurácie, cukrárne, požičovne potrieb športových. Priamo v hoteli je niekoľko reštaurácií. Pár metrov od rezortu sa nachádza lanovka na hrebienok. Vedľa hotela v štvorhviezdičkovej časti sa nachádza kryté detské ihrisko Planet. Neďaleko je Triklandia. Má výbornú polohu. Aj o to okolitých obcí a atrakcií je výborným východiskovým miestom na turistiku. Štrbské pleso sa nachádza 16 km. Na Štrbskom plese sú lanovky na solisko, sú tam lyžiarske vleky, bežkárske trate. Je to výborný východiskový bod na turistické chodníky, či už na Popradské pleso alebo na vodopád Skok. Tatranská Lomnica je 8 km odtiaľto. A nachádzajú sa tam takisto lyžiarske strediska, lanovky na Skalnaté pleso, lanovka na Lomnický štít alebo akvarelák z hotely Titris, kde sa môžete okúpať. Je to náš výborný wellness aj pre ľudí zvonku. Poliankovo, ktoré sa nachádza 3,5 km od nás, je to jedinečná digitálna galéria, odporúčame navštíviť. A Poprad sa nachádza 16 km, kde môžete ísť do Aquacity sa okúpať, keď večer po túre alebo v prípade nepriaznivého počasia. Ak sa vám tento Hrebienok Resort Hotel páčil, tak kliknite. Išiel som poradiť ešte tak. Dobre, ešte raz. Ak sa vám tento Hrebienok Resort Hotel páčil, tak si povedal, že tak. Tak som ešte si povedal, že nie. Dobre, tak ešte raz. Ak sa vám tento Hrebienok Resort Hotel páčil, tak kliknite v tomto videu na odkaz alebo pod videom alebo na stránke. Ďakujeme.